Dámy a páni, vážení diváci televízie Teatry, pokračujeme v našich volebných dueloch. Dnes večer sa v štúdiu Teatry stretnú kandidáti strán Republika a Sme rodina, Miroslav Suja a Milan Krajniak. Vítajte pri sledovaní ďalšieho volebného duelu na Teatry. Obaja spomínaní hostia sú už na svojich pozíciách tu v štúdiu televízie Teatry. Veľmi pekne ďakujem, páni, za to, že ste si dnes večer našli čas. Aj keď si myslím, že nič lepšie na práci momentálne asi nemáte na záver vašich volebných kampaní. Dovolte mi, aby som vás divákom trochu bližšie predstavil. Milan Krajniak vyštudoval politológiu na Univerzite svätých Cyrila a Metoda v Trnave. V mladosti bol predsedom občiansko-demokratickej mládeže. Základnú vojenskú službu absolvoval u výsadkového pluku Jozefa Gabčíka v Žiline. Od roku 2016 bol poslancom Národnej rady a podpredsedom hnutia Sme rodina. V predchádzajúcich vládach zastával funkciu ministra práce, sociálnych vecí a rodiny. Miroslav Suja zmaturoval na strednom odbornom učilišti strojárskom v Detve, neskôr vyštudoval telesnú výchovu na Univerzite Mateja Bela v Banskej Bystrici. Po vojenskej službe pôsobil pri 5. pluku špeciálneho určenia v Žiline. V roku 2020 bol zvolený za poslanca Národnej rady ako kandidát strany Kotlebovci, ľudová strana Naše Slovensko, a v roku 2021 sa stal zakladajúcim členom a podpredsedom strany Republika. Takže dvaja paragáni, pani. Zaujímavé, že naše vylosovanie nakoniec dospelo aj do takejto kombinácie. Nie je ľahké niekedy robiť scenár tak, aby každý z vás mal príležitosť odpovedať. Tak uvidíme, že či máte spoločné názory aj v otázkach, ktoré budú témami našej diskusie. Len už technicky, každý z vás má k dispozícii 10 minút čistého času. Vidíte to na našej časomiere, naši diváci na svojich obrazovkách a na záver relácie minútu na priame oslovenie občanov, prípadne nerozhodnutých či rozhodnutých voličov. Hodnotenie občanov sa dozviete už v závere našej relácie, pretože teraz spúšťame naše hlasovanie na stránke www.teatry.com, kde sa naši diváci môžu rozhodnúť, komu z vás dajú svoj hlas. No a tým pádom si myslím, že pravidlá sú jasné a dané. Môžeme ísť na naše otázky. Ak dovolíte, páni, za horizont 30. septembra a nutno skonsolidovať naše verejné financie, sa s obavami pozerajú najmä naši dôchodcovia. Oni jednoducho veľmi citlivo vnímajú tú situáciu, aká v súčasnosti je, a tie obavy z budúcnosti sú prirodzené u tejto sociologickej vzorky. Ako sa ich dotkne konsolidácia a šetrenie, ak budete členmi vlády Slovenskej republiky? Určite sa ich nejako nedotkne a naši dôchodcovia sa nemusia ničoho obávať, a rovnako rodiny s deťmi. My odmietame tie návrhy na konsolidáciu verejných financií, ktoré navrhli progresívci alebo vláda pána Odora, kde si predstavujú, že budú rušiť 13. dôchodky alebo skracovať rodičovský príspevok z 3 rokov na 2. My sme presadili počas tohto volebného obdobia zavedenie rodičovského dôchodku, čo je ďalšia forma, ďalších 300 miliónov eur ročne na pomoc dôchodcom. Presadili sme 14-dňovú platenú otcovskú dovolenku, zdvojnásobnenie prídavkov na deti, masívne navýšenie rodičovského príspevku, a v tomto určite budeme pokračovať. Ak niekto má šetriť, tak máme šetriť na tých, ktorí počas krízy zarábali. Ziskovosť slovenských firiem a najmä monopolov a oligopolov sa v minulom roku zvýšila dvojnásobne. Tak ako sme špeciálnou daňou zdanili Slovnaft, tak si myslím, že môžeme pokračovať aj pri ďalších regulovaných monopoloch a oligopoloch. Nebude potrebná žiadna konsolidácia na ľuďoch. Peniaze treba brať tam, kde sú. A to sú monopoly a oligopoly. Ďakujem veľmi pekne. Pán Suja? Ďakujem za slovo. Ja by som doplnil pána poslanca. Celkom to na začiatku dobre povedal. Konsolidácia nijak nesmie ovplyvniť hospodársky rast ani životnú úroveň v tejto chvíli dôchodcov, ako sa nich pýtate. Hnutie Republika si plne uvedomuje, že do akej krízy sa ženieme, alebo ako tu máme proste zaťaženie na financie. A konsolidáciu vidíme v maximálnej výške na začiatku 0,5% HDP a možno by sa to navýšlo až 0,8% v budúcnosti, ale takéto navýšenie nebude mať žiadny dosah na dôchodcov. Som rád, že kolega
poslanec to znova povedal, že nebude mať dosah na sociálne. To ste hovorili aj v predchádzajúcich voľbách a skutok bol trošku iný. Verím, že teraz, ak sa dostanete do parlamentu, že to dodržíte. Ďakujem veľmi pekne, páni. Ale môžem ešte zareagovať, ešte by som dodal. Nie len, že musia pokračovať tie sociálne opatrenia, ktoré doteraz boli, ale musí pokračovať aj plošná pomoc domácnostiam s cenami elektrickej energie. Ak nechceme, aby nám znovu vyskočila inflácia, tak na rozdiel od Progresívneho Slovenska, KDH a ďalších strán, ktoré hovoria, že adresná pomoc stačí, nestačí. Na Slovensku 90% domácností potrebuje plošnú pomoc s cenami elektriny, plynu, aj tepla a v tom budeme pokračovať. Ďakujem veľmi pekne. No, napriek tomu spomínali ste vládu Ľudovita Ódora. Zatiaľ predstavili naozaj len také hrubé makroekonomické čísla. Ako by to malo teda vyzerať, tá konsolidácia 3 miliardy ročne konsolidovať? To je naozaj obrovské číslo. Myslím si, že u vás padlo maximálne 0,5% ročne, to znamená asi 500 000 sa vyjadril váš predseda. To je asi 500 miliónov, ale týchto 500 miliónov sa dá získať práve na zdanení monopolov a oligopolov. Napríklad pri zdanení Slovnaftu sme získali niekoľko 100 miliónov eur a v tom budeme pokračovať. Určite nebudeme súhlasiť s tým, čo navrhuje vláda pána Ódora, že treba zoškrtať dôchodcov a rodiny s deťmi. Absolútne nepriateľné, aby sme skracovali vyplácanie rodičovského príspevku z 3 rokov na 2. V tom sa zásadne od progresívcov líšime. Uh-huh. Pán Suja, vy ste predstavili svoj program, tam takisto je pomerne veľa statí venovaných dôchodcom. Sú tam zaujímavé čísla, napríklad hranica odchodu veku do dôchodku je stanovená 60 rokov, ak som si to správne prečítal. No, nechceme navyšovať hranicu do dôchodku, lebo povieme si na rovinu, u nás dôchodcovia nie sú ako dôchodcovia na západe, kde sa o nich štát alebo tie sociálne programy starali celý život, rekreácia a podobne. U nás tak ľudovo povedané sú tí ľudia zodratí. A ja si neviem predstaviť, že by niekde 60, 65 ročný alebo 70 ročný chlap alebo žena robila pri páse alebo pri nejakej nepatričnej prevádzke. Ja hodných miest pre dôchodcov v takom vyššom veku je strašne málo. Preto sme povedali, že tie peniaze sa musia nájsť, nie, či sa nájdú, to sa musí nájsť a zabezpečujem všetko preto, aby dôchodkový vek nestúpal. V najbližšom horizonte 10 rokov to bude, tá demografická krivka stúpne, takže to bude výzva pre rozpočet, ale v súčasnosti sa tu dá bez problémov. Ja si myslím, že dôležité je, aby ľudia sami mohli rozhodnúť o tom, kedy chcú ísť do dôchodku. Máme ľudí, ktorí chcú pracovať, cítia sa proste zdraví, svieži, ale práve kvôli takým ľuďom, ktorých spomenal pán poslanec Suja, tým, ktorí fyzicky, manuálne ťažko pracovali, sme presadili tzv. Individuálny dôchodkový strop 40 odpracovaných rokov. Ten už platí. A bol som veľmi príjemne prekvapený, koľko ľudí sa rozhodlo využiť a koľko ľudí aj počas kampane mi ďakovalo za to, že vlastne po 40 odpracovaných rokoch môžu odísť do penzie. Čiže v tomto chceme určite pokračovať. Ak niekto začne robiť ako 19-ročný, v 59 rokoch môže ísť do dôchodku. Ak začne robiť ako 21-ročný, v 61 rokoch má mať právo na to odísť do dôchodku. Právo, nie povinnosť. No, toto je, ak by som nech sa páči, mohol ešte doplniť. Ako áno, samozrejme vidíme, že dôchodcovia robia aj starší, ale nie kvôli tomu, že by chceli, ale kvôli tomu, že musia, lebo tie dôchodky sú fakt v tak žalostne nízkej výške, že si nevedia alebo nevedia vyžiť, keď zaplatia lieky, nájomné a nemajú deti, potravy a stravu, nevedia vyžiť z tých peňazí, ktorým ostane. Preto väčšina dôchodcov, či chce alebo nechce, musí ostať. Samozrejme, nájde sa malé percento tých, čo chcú, ale je to len kvôli tomu, že im to proste nevychádza. Keď nemajú deti, ktoré sú, dá sa povedať, zárobkovo činná, dokáže starať o tých svojich rodičov, tak je to veľký problém. Mm-hmm. Takže kvôli tomu tí dôchodcovia robia, preto musíme zabezpečiť, aby bolo dostatok financií, aby tie dôchodky boli v takej výške, aby tí ľudia, keď chcú, nech ostanú doma, venujú sa rodine, venujú sa vnúčencom, nech deti môžu chodiť do roboty a oni ich od tohto odbremenia. Mm-hmm. Práve preto sme presadili rodičovský dôchodok, pretože sme chceli oceniť tie rodiny a najmä tie mamičky, ktoré strávili čas výchovou detí, ktoré dnes platia dane a odvody a platíme z toho zdravotníctvo, školstvo, sociálne veci, celý štát a oni boli na dôchodku diskriminované. Aj toto je forma, ako vieme oceniť tých ľudí, ktorí urobili niečo pre túto spoločnosť a aspoň symbolicky, čiastočne ich odškodniť a poďakovať sa im. Ďakujem pekne. Myslíte si, že budeme mať na to, aby sme dôchodcom vyplatili 13. možno 14. dôchodok v ďalšom volebnom období? Tu, pán otázka neznie, či budeme mať na to. My musíme mať na to.
tí dôchodcovia budovali slovenský štát, budovali republiku, celý život odrobili a my sa teraz nemôžeme k ním, ako niektoré politické strany hovoria, či už Progresívne Slovensko, KD a podobne, otočiť chrbtom. V žiadnom prípade nie. Tých financií je dostatok, vieme ich ušetriť, vieme napríklad aj to zdanenie bank, tých 300 miliónov a podobne nájsť zdroje, aby sme uspokojili dôchodcov v takom dôchodku, aby sa nemuseli obávať, či dostanú tu almužnu 13. 14. dôchodok. Dokonca našim cieľom alebo nášho odborného týmu, kde je doktor Kočiš alebo vicegovernér bývalý Národnej banky, pán Ostrožlík, je nastavené tak, aby mali normálne tých 12 dôchodkov v takej výške, že nebudú odkazaní na ten 13. a 14. dôchodok. Toto je našim cieľom. Nevrajím, sa to dá dosiahnuť hneď, ale naštartovaním ekonomiky, ušetrením verejných zdrojov v rôznych oblastiach sa to dá. Nech sa páči. 13. dôchodok bude určite vyplatený aj budúci rok. Tak, ako bude vyplatený tento rok. Rodičovský dôchodok je garantovaný v ústave, tam sme presadili tú poistku, aby jednoducho toto opatrenie nemohlo byť zrušené. 14. dôchodok bude podľa mňa závisieť od vývoja inflácie. Ak inflácia bude vysoká ešte aj v budúcom roku, 14. dôchodok bude vyplatený. Ak bude už normálna inflácia, tak si myslím, stačí ten valorizačný mechanizmus, ktorý vždy, keď inflácia prekročí, myslím, 5%, tak dôchodcovia dostanú vyplatenú valorizáciu. Vráťme sa tak trochu na začiatok, ale prepojím tú otázku s ďalšou. Prezidentka Čaputová v mene Slovenskej republiky potvrdila na samite NATO vo Vilniuse náš záväzok vynakladať minimálne 2% hrubého domáceho produktu na obranu. Dodržíte tento záväzok v prípade, že budeme členmi vlády? A teraz by som teda premostil na tie otázky, ktoré sa týkali šetrenia, ktoré sa týkali konsolidácie, prípadne tých vyjadrení, ktoré hovoria, že veľký priestor na šetrenie je aj práve v našej obranej politike. Nech sa páči. Tak, môžem začať. Nie je problém. Nie, nedodržíme ho. Nedodržíme ho a poviem aj prečo. Pani prezidentka Čaputová, keď niečo sľubuje, je sa to ľahko sľubuje 2% HDP, keď má plat, aký má, ktorým ľudom sa ani nesníva, keď bude mať doživotnú rentu, ktorá je vo výške poslaneckého platu, ktorý je v súčasnosti asi 4000 eur plus nejaké výdavky okolo 5,5 tisíc eur, tak sa jej ľahko sľubuje. Ak ona povie, že pôjde z priemerného platu ako prezidentka a že bude z priemerného dôchodku mesto tej renty, tak to budem brať, že áno, že sa uskromní. Ale v súčasnosti nech sľubuje za seba. Keď pozrieme najsilnejšie ekonomiky Európy, či už Holandsko alebo Nemecko, ktoré znižujú tie výdavky, alebo to HDP, nie 2%, ale majú okolo 1,39-1,5. A my máme 2,01, my sme tie 2% už prekročili a v súčasnosti sa to aj naplňa. To znamená, že tu sú strašné miliardy, ktoré treba ušetriť a vieme ich minúť niekde inde. My potrebujeme naštartovať našu ekonomickú, náš hospodársky rast, nie bezhlavým míňaním. Takéto vyjadrenia, nechcem uraziť pani prezidentku, ale to si môže dovoliť len nevzdelanec, ktorý sa nevyzná. Nie som ani ja odborník na ekonomiku, ale viem, že nemôžem míňať na niečo, čo nepotrebujem, keď mi chýbajú na základné veci. A podľa mňa dôchodky pre dôchodcov, pomoc pre mladé rodiny, s bývaním, energetická náročnosť, to sú základné veci, tie sú pre nás prioritou. A to už nehovorím o ďalších. Myslím, že to výdavky na zbrojenie, na vyzbrojovanie Ukrajiny teraz absolútne nie je priorita. Ďakujem pekne, pán Krajniak. Myslím si, že výdavky na obranu percentuálne netreba ani zvyšovať, ani znižovať. To, čo treba dôsledne dodržiavať, je, aby maximum tých dodávok z nášho obranného priemyslu bolo vyrábané na Slovensku. To znamená, aby z toho profitovala slovenská ekonomika. Pozrite sa, máme tu migračnú krízu. My pomaly nevieme ani chrániť našu južnú hranicu, keď potrebujeme zaviesť hraničné kontroly. Je jasné, že v tom by prípadne musela pomáhať aj armáda. Musíme mať v situácii, keď máme migračnú krízu a vojnu na Ukrajine, bezpečnostné zbory funkčné. A ja k tomu chcem povedať, že určite budeme presadzovať, aby od 1. januára sa zvýšili platy policajtov, najmä v tých nižších triedách minimálne o 20%, pretože inak nebudeme schopní garantovať bezpečnostnú situáciu na Slovensku, lebo tisíce policajtov môžu odísť do civilu. Ak by som mohol rýchlo si zareagovať, migračná kríza, sme na to upozornili už minulý rok, už v 6. mesiaci tohto roka som povedal, že sa to navýši, nikto ma nepočúval. A pán kolega, áno, súhlasím s vami, lenže keď nezvládol migračnú krízu Mikulec a chceli sme ho odvolať spolu s Hamranom, tak ste hlasovali za jeho podržanie a už vtedy sme s tým mali veľké problémy. Česi nám na 6 mesiacov uzatvorili hranice, Rakúšania takisto. To bolo nezvládnutím Mikulca. Vtedy sme ho mali dať dole ako neschopného ministra a chýbalo 5 hlasov, vašich 5 hlasov. A bez urážky, ja hovorím o hlasovaní, ktoré bolo. Taká bola politická realita. Nikto, keď je súčasťou vlády, nehlasuje za pád vlastného ministra. Mňa veľmi mrzí, že pán Odor s pani prezidentkou odvolali pána ministra Šimka, pretože pán minister Šimko naozaj nerobil nič iné v čase, keď bol vo funkcii, len sa pripravoval na zvládnutie migračnej krízy, podľa mňa seriózne.
A mrzí ma, že pán Hamran a pán Odor ako minister vnútra celé leto sa na to vykašľali a dodnes sa tvária, že to problém nie je. Je to problém a musíme to riešiť za pomoci našich policajtov, ktorých potrebujeme podporiť. Ak by som ešte v krátkosti zareagoval, vidíme, že ľudia to už zobrali do vlastných rúk. Na hraniciach maďarských v okrese Veľký Krtiš sú nejaké hliadky občanov, ktorí sú z tých obcí, lebo sa cítia ohrození, zbierajú tých migrantov. Dneska ráno som videl video, kde ich bolo skoro 100, ale len jedna žena. Všetko mladí muži od 17 do 25 rokov. To znamená, že chodia sa naďalej. To, čo povedali zástupcovia ministerstva vnútra, že to bude klesať, klamu. Zrovna tá žena hovorila po anglicky a povedala, že ich príde ešte viac. Vidíme, že v Srbsku sa už strieľalo v utečeneckom tábore. Čakáme, kým to príde ku nám. Ďakujem pekne. Tému migrácie sme nemali na programe. Napriek tomu, samozrejme, ak sa chcete k nej vyjadriť, môžete. Je to váš čas, ktorý máte k dispozícii a ktorý môžete vidieť aj na našich obrazovkách. Len pripomeniem, Milan Krajniak, ešte vám zostáva 5 minút a 4 sekundy. Miroslav Suja, 4 minúty a 41 sekúnd. Musím šetriť. Nech sa páči. Ďalšia otázka. Silným bodom volebných programov oboch vašich politických strán je nájomné bývanie. Ako chcete zabezpečiť jeho rozvoj v situácii, keď u nás drvivá väčšina nehnuteľností je v súkromných rukách? Súvisí to so situáciou, keď sme si mohli odkúpiť byty, v ktorých sme bývali ešte za čas socializmu za výhodné ceny do osobného vlastníctva, súkromného vlastníctva. No a samosprávy nemajú veľa peňazí, financií na výstavbu nájomných bytov. Tá návratnosť je tam pomerne dlhá. To znamená, samosprávy sa nechcú až tak veľmi finančne viazať. Ako to vidíte perspektívne, čo sa týka výstavby nájomných bytov? Veľmi jednoducho. To bol kľúčový bod nášho programu. Podarilo sa nám presadiť štátnu podporu nájomného bývania, zriadiť agentúru na podporu nájomného bývania. Našli sme prvých investorov dvoch rakúskych za 1,5 miliardy eur. To je prvých 10 tisíc nájomných bytov. Čakáme teraz na schválenie Európskej komisie, že to nie je nedovolená štátna pomoc. Ak tá zelená od Európskej komisie príde, tak vlastne každoročne budú vznikať ďalšie a ďalšie nájomné byty mimo tých, ktoré stavajú mesta a obce. Lebo tie, ktoré stavajú mesta a obce, to sú sociálne byty. Tieto nájomné byty, o ktorých hovoríme my, sú určené vlastne pre strednú triedu, pre začínajúcich lekárov, učiteľov, sociálnych pracovníkov, zdravotné sestry a tak ďalej. Druhá vec, ktorú chceme urobiť, sú mladomanželské pôžičky na výstavbu nových rodinných domov. Ak si manželský pár rozhodne postaviť nový rodinný dom, dostane 10% od štátu pri podpise zmluvy a 10% pri kolaudácii tohto domu. Ďalších 10% postupne po 3,3% vtedy, keď sa mu narodí prvé, druhé a tretie dieťa. Je to tak urobené preto, aby tam neboli možné špekulácie, čiže na novom byte, na novom dome štát inkasuje DPH-čku a z tejto DPH-čky vlastne chceme financovať takúto podporu. Tretia vec, ktorú chceme urobiť, je garantovať, aby nikto, ak sa mu zvýšia splátky hypoték, neprišiel o strechu nad hlavou, to je garancia strechy nad hlavou, takým spôsobom, že keď niekto by nevedel splácať zvýšenú splátku hypotéky, štát zariadi prevzatie toho bytu, môže v ňom ostať bývať, bude platiť štátom garantované nájomné a v prípade, ak sa dostane z problémov alebo tie vysoké splátky poklesnú úroky, tak bude si môcť ten byt s novou hypotékou odkúpiť späť. Snažím sa len, keď vás počúvam, si vyrátať, že čo to všetko bude stáť, pán Krajniak. Máte toto aj tie finančné dopady jasne vykalkulované? A teraz nemyslím o nájomné byty. Pred chvíľou ste spomínali 30% zvýšenie platov policajtov a tak ďalej a tak ďalej. Máme to vyčíslené. Konkrétne toto, o čom som hovoril, bude stať štátny rozpočet pomerne malé peniaze, pretože na nový rodinný dom, vlastne ktorý keď sa postaví, preto je to pri podpise a pri kolaudácii, vtedy štát inkasuje DPH-čku. A vlastne z tej inkasovanej DPH-čky vie dotovať výstavbu tohto rodinného domu. Ďakujem pekne. Pán Suja? V prvom rade by sme chceli zmeniť zákon, ktorý by prečo zjednodušil výstavbu či už nájomných bytov alebo sociálnych bytov pre obce a mesta. Lebo keď si pozrieme tých primátorov a starostov, oni to dokázali oveľa lepšie ako bývalá vládna koalícia, kde bola aj hnutie Smerodina s ostatnými koaličnými partnermi, kde sľubovali 100 000 bytov. Vieme, že niekedy je to ťažšie. Ale keď sa pozrieme, tie mesta a obce to dokázali. Malé mesto Detva, 13 tisícové, dokázalo postaviť samostatne do 50 nájomných bytov alebo sociálnych a do 50 postavil developer. V roku 2001-2002, pán moderátor, malé mesto Detva to dokázalo. Štát a bývalá vláda, ktorá mala viac ako 90 poslancov, nedokázala jedno stavebné povolenie, jedno územné rozhodnutie, jeden byt postaviť. To znamená, že chceme, a prioritou Hnutia Republika je podporiť 3 000 primátorov a starostov,
aby sa im uľahčilo možnosť stavať tieto byty, ich financovanie, zaplatiť projekty, ktoré budú 4, 8, 16, 32, 48 bytové jednotky, ktoré budú rovnaké, aby ich nemuseli kupovať, urobiť im manuál, aby sa im to úplne zjednodušilo a samozrejme potom mladým rodinám sa bude odpúšťať za každé dieťa tieto manželské požičky, ktoré takisto chceme, aby vždy po narodení ďalšieho dieťaťa mali menšiu splátku a nenávratnú požičku. Ale idem si šetriť čas. Hej, len momentálne to máme už platnú legislatívu, ktorá významne mení celý postup pri stavebnom konaní. Máme tu centrálny úrad a naozaj je v rukách primátorov a starostov, aký územný plán si spravia. Áno. Pretože len ten územný plán potom bude podkladom pre túto centrálnu organizáciu, ktorá bude vydávať súhlasné stanoviska alebo nesúhlasné stanoviska na to, aby sa niekde niečo mohlo postaviť. To znamená, to je veľký apel aj na mesta a obce, aby si dali do poriadku svoje územné plány. Aby som vás doplnil, táto povinnosť im ostala, že zaobstarať si územný plán. Ale to je všetko, už ďalej nemôžu rozhodovať. A pritom obce a mestá sú najlepšie znali miestnych pomerov, vedia, kde je potrebná výstavba, aká výstavba, a najlepšie poznajú miestne firmy a tým pádom tie peniaze ostanú v danom regióne. Preto my sa chceme oprieť o primátorov a starostov, lebo oni sú fakt tí, čo v tom regióne vedia o všetkom a vedia to zabezpečiť, ako som povedal, pri meste Detva. A to už nehovorím o obci Kriváň, obci Stožok, kde je ďaleko väčšia tá výstavba. Ja si myslím, že tieto dve veci sa nevylučujú. To je pravda. Veď my predsa chceme podporovať štátny fond rozvoja bývania, ktorý už dnes financuje výstavbu takýchto bytov. A myslím si, že tá nová stavebná legislatíva, ktorá bola prijatá, práve urýchli to, že keď sa mesto alebo obec rozhodne, že to nájomné bývanie chce, tak začatie stavby bude oveľa, oveľa kratšie ako doposiaľ. Ďakujem veľmi pekne, páni. Máte ešte niečo okolo 3 minút. O ktoré pozície v Národnej rade, respektíve vo vláde Slovenskej republiky, budete mať záujem v prípade, ak vaša strana úspeje v predčasných parlamentných voľbách? My máme 3 priority programové, pretože garantovať, že presadí nejaká politická strana 150 stranový program, je hlúposť. Do programového vyhlásenia vlády vždy dostanete to, na čom vám najviac záleží. A u nás je to štátne potraviny za férové ceny, to znamená, chceme, aby štát vstúpil ako silný hráč do toho potravinárskeho reťazca, vrátane predaja, spracovania a distribúcie potravín. Z toho logicky vyplýva, že máme záujem pôsobiť na ministerstve pôdohospodárstva, pretože, a máme na to aj kvalifikovaného experta, pán Jaroslav Karahuta, doterajší predseda výboru pre poľnohospodárstvo, požíva, myslím si, všeobecný rešpekt celej odbornej verejnosti aj politického prostredia, ako nespochybniteľný odborník. Druhá naša priorita je to, o čom som pred chvíľou hovoril, to je štátna garancia strechy nad hlavou a pokračovanie vo výstavbe nájomných bytov. Na to samozrejme máme záujem, tam je rezort dopravy a výstavby, čiže logicky by sme sa uchádzali o takýto rezort. Tretia vec, to sú rodinné bezúročné mikropôžičky. 50% slovenských domácností. V prípade, ak by sa im pokazila práčka alebo niečo v kúpeľni, tak by jednoducho mali problém vyplatiť jednorazový neočakávaný výdavok vo výške okolo 500 eur. Práve preto chceme garantovať, aby každá rodina si mohla na takúto nepredvídanú okolnosť zobrať bezúročnú mikropôžičku do 1000 eur, pričom štát by dotoval iba úroky. To znamená, nebolo by to zo strany štátu vôbec drahé. Z toho je logické sociálne veci, práca a podpora rodiny. Čiže toto sú naše programové priority, ale myslím si, hovorím to len, lebo to dáva logiku na základe tých našich 3 priorít, koža medveďa sa má deliť až potom, keď už nebeha po lese. A sú tam už k týmto prioritám, čo sa týka rezortov, pridelené aj nejaké mená? Vy ste boli ministrom práce, sociálnych vecí a rodiny, to znamená, vy osobne opäť budete ašpirovať na túto funkciu, respektíve pán Doležal na funkciu ministra dopravy? Takto sme o tom ešte nehovorili. Naozaj o takýchto veciach má zmysel hovoriť až po voľbách. Ale z tých našich 3 programových priorít, keď ich chcete realizovať, to znamená, tak ja by som nemohol presadiť rodičovský dôchodok, dvojnásobné prídavky na deti, 14 dňov bezplatnú otcovskú dovolenku, stovky detských ihrísk z rodinka. Keby som na tom ministerstve nebol a nemohol by som garantovať to, že proste legislatíva sa pripraví a že sa to celé zrealizuje. My sme ukázali, že vieme veci doťahovať do konca. Ale vtedy je logické, že keď máte nejaké programové priority, tak chcete tie rezorty, kde to viete ovplyvniť. Ďakujem veľmi pekne. Zostáva vám 18 sekúnd. Pán Suja, nech sa páči. Zareagujem na kolegu. Jaro Karahuta je odborník, bez nejakých pochybností, ale odborník, ktorý má zviazané ruky. Ja si myslím, že
pri hlasovaní alebo vyjadreniach, ako bolo na otvorení agrokomplexu, kde aj s predsedom Borisom Kolárom predstavili nejaký obchodný reťazec za ich víziu, ako odborníkov sklamali a aj sa vyjadrili, keď ste odišli ako demagógi, že proste sa to nedá naplniť. Čo sa týka potravenej sebestačnosti, čo teraz po 3,5 roku začali ste presadzovať, takisto veľké sklamanie prvorodcov potravín a ľudí, ktorí majú domáci chov, keď sa hlasovalo o tom, aby sme zvýšili potravinovú sebestačnosť a zlegalizovali domácich chov zvierat, keď máte doma jedného zajaca, sliepku alebo svinu, ovce, kozy, tak ako hlasovala Sme rodina? No proste podporili Budaja a zdržali sa. Zdržali sa, mám to hlasovanie tu, pán kolega. Vy ste sa zdržovali pri chove domácich zvierat. To bolo veľké sklamanie pre ľudí žijúcich na Videku. Čakali hlasovanie viacej. A druhé veľké sklamanie bolo, keď človek, ktorý zabil celý Vidiek, ľudí, ktorí sú tam a lámal všetko cez koleno, Budaj, keď ste ho podržali vo funkcii. A ako nehnevate sa, také hlasovanie. Budaja ste podržali vo funkcii. Takisto sa nám nepáčilo hlasovanie v prvom kole, keď ste hlasovali o poľovnom zákone. Takisto to malo dopad na Vidiek. To znamená, že sú veci, ktoré sa dajú vytknúť Jarovi Kaltovi. Možno vám nie, lebo ste to brali politicky, ale on ako odborník, aspoň jeden sa mohol zdržať, lebo toto je jeho oblasť. A tu vidím veľké sklamanie. Aby sa to neopakovalo do budúcnosti, len kvôli tomu. Dobre, vyčerpám si svojich 18 sekúnd. Pozrite sa, na Slovensku máme 350 potravinových púští, kde už dnes nemáme ani predajňu potravín a ľudia si nevedia nakúpiť. Jedine štát môže zrealizovať to, že títo ľudia sa dostanú k lacným a kvalitným potravinám. Nikto iný a preto ten program budeme presadzovať ďalej. Ak môžem, zareagujem aj na toto. Máme domáci reťazec, ktorý trpí a má stratu zisku na tom, že skoro v každej tej malej obci alebo v také neúplne malej väčšej obci má tú predajňu. Hovoríme o jednote. Je to slovenský reťazec, ktorý má viac ako 50% slovenských potravín a je to jediný reťazec na Slovensku, ktorý má také zastúpenie slovenských potravín. Ja si myslím, že táto vedie cesta dohodnúť sa s ním, aby toto zastrešil, lebo budovať niečo nové vo všetkých týchto obciach je tak náročné, že keď ušetríme toto všetko a keď nedáme na obranu nič, tak aj tak sa nám to nepodarí zrealizovať. Však koľko tisíc obcí máme, kde tie obchody treba alebo kde nie sú. Koľko veľkoskladov by sme potrebovali, logistický stredisk a dopravu. To je proste, za 4 roky sa to stihnúť nedá a je to strašne finančne náročné. Preto netreba vymýšľať koleso, keď tu máme takéhoto domáceho predajcu, domáci reťazec, ktorý to má zmáknuté. Treba len s ním spolupracovať. Ešte tá otázka. Väčšinou ju dávajú takí finanční poradcovia. Kde sa vidíte po 39. No, celý život robím obranu a bezpečnosť, ale v našej strane to nemám na starosti. V našej strane mám na starosti pôdohospodárstvo a životné prostredie a ja sa vidím, ak by bola možnosť tejto oblasti, či už ako poslanec predseda výboru, alebo ak nám ľudia dajú dôveru a dostanú nás až do vlády, že budeme mať toľko hlasov, tak možno aj na ministerstve v exekutíve, lebo potrebujeme vyriešiť nielen tú vertikálu od pôdohospodárstva po prvovýrobcu potravín až po predajne, ale úplne pomoc malým, stredným, veľkým farmárom alebo poľnohospodárom. A to inak debata na oveľa dlhšia, už mi došiel čas. Ďakujem pekne. Predpokladám teda, že ste hovorili takisto o ministerstve pôdohospodárstva. Tu sa vaše záujmy páni pravdepodobne stretnú. Alebo životného prostredia. Ďakujem veľmi pekne za to, že ste si dnes večer našli čas pre našich divákov. A keď už spomínam našich divákov, máme tu aj hodnotenie, ktoré sme zaznamenali na našej stránke www.ta3.com. Pán Suja 86%, ďakujem, pán Krajniak 14%. Teraz budete mať príležitosť, páni, osloviť svojich potenciálnych voličov a našich divákov priamo. Nech sa páči. Sekundu. V akom poradí? Ako prvý, Milan Krajniak, nech sa páči. Nie sme dokonali, ale pomáhať vieme. Práve preto sa nám podarilo presadiť rodičovský bonus, 14 dňov uplatenú otcovskú dovolenku. Zvýšili sme prídavky na deti na dvojnásobok z 30 na 60 eur. Presadili sme výstavbu stoviek nových detských ihrisk Rodinka po celom Slovensku. Prečo sa nám to podarilo? Pretože sme neleštili v politike vlastné ega, ale snažili sme sa pomáhať ľuďom. Neútočili sme osobne na oponentov ani na partnerov a práve preto sa nám podarilo nájsť spojencov na presadenie vlastného programu. Máme tri priority. Garanciu strechu nad hlavou, štátne potraviny za férové ceny a bezúročné rodinné mikropôžičky do 1000 eur do každej rodiny. Podporte nás svojim hlasom. Sme garanciou, že budeme chrániť vaše deti pred progresívnou indoktrináciou na školách a že vieme progresívcom čeliť. Ďakujem veľmi pekne. Miroslav Suja. Drahí Slováci,
Máme za sebou viac ako 3 roky chaosu, neschopnosti a úpadku. Všetkým sa nám žije čoraz ťažšie. A bojíme sa o budúcnosť svojich vlastných rodín. Slovensko je zadlžené, ľudia chudobnejú a vládni politici sa na nás smejú z billboardov a sľubujú ďalšie a ďalšie veci aj nemožné. Máte to vo svojich rukách, môžete konečne vybrať politickú silu, ktorá zodpovedne a profesionálne zaujme stanovisko a bude hájiť záujmy vo vláde a presadí alebo postaví Slovensko na nohy. Hnutie Republika je silným vlasteneckým hnutím s tisíckami členov a množstvom odborníkov na každú oblasť. Máme oblasti v každom odbornom tíme. Preto sme pripravení zobrať budúcnosť do svojich rúk. Chcem, aby po 5 rokoch alebo po ďalšom volebnom období som sa mohol postaviť pred svojich 5 synov s hrdosťou, že som niečo pre Slovensko urobil. Volte republiku. Ďakujem vám veľmi pekne, páni, ešte raz za to, že ste si dnes večer našli čas pre našich divákov. Stretneme sa pravdepodobne v ďalších reláciách televízie TA3. Dúfam, že v podobnom korektnom duchu, ako to bolo dnes večer. Ďakujem za pozvanie a divákom prajem príjemný zvyšok večera. Pekný večer. Dámy a páni doma pri televíznych obrazovkách, vám ďakujem za pozornosť a čas, ktoré ste venovali predvolebným duelom, ktoré sme vysielali večer o 19:50. Pre mňa bol tento posledný. Naši kolegovia ešte samozrejme budú pokračovať v pondelok ráno a na obed. No a potom už budú na rade naše veľké predvolebné diskusie. Zostaňte s nami, sledujte TA3.